Poslankyňa Národnej rady Jana Bytov-Cigániková po 14 rokoch končí v strane Sloboda a Solidarita. Jednohlasne o tom rozhodla Republiková rada SAS. Odôvodnila to tým, že politička stranu dlhodobo očierňovala v médiách a nestotožnila sa so smerovaním strany. Poslankyňa si myslí, že ju vylúčili pre kritiku lídra Branislava Grelinga. Do budúcna neodmieta spoluprácu s inými stranami. Ja som rozmýšľala, že čo mi je ľúto vlastne, však tá Saskia je iná, ja som iná, je to normálne, to sa v živote stáva, ale život ide ďalej. A asi je dôležité si tie hodnoty udržať aj v takýchto ťažkých chvíľach, tak toto je asi cena za to. Jedni dvere sa zatvoria, ak sa dnes naozaj zatvoria, iné sa otvoria, tak uvidíme, aké to budú. Ja budem rada rozprávať s každým, kto nie je nejako toxický. Ako sa aktuálne politické dianie premieta do preferencií politických strán, zisťovala najnovšie agentúra SANEP. Podľa prieskumu pre TA3 by voľby vyhral Smer, tesne nasledovaný Progresívnym Slovenskom. Smer SD by podľa aktuálnych dát volilo 20,5% voličov. Necelých 20% hlasov by získalo Progresívne Slovensko. Cez 12% sa dostala v prieskume Republika. Štvrtý by bol Hlas SD so ziskom 8,2%. Hnutie Slovensko by získalo takmer 7,5% hlasov. Necelých 7% by získala SAS. Viac ako 6% voličov by si vybralo KDH a do parlamentu by sa dostali aj demokrati, ktorí by o 0,5% prekročili 5% hranicu zvoliteľnosti. Viac ako 4% hlasov by získala SNS, menej ako 4% Maďarská aliancia a približne 3% Sme rodina. Prieskum urobila agentúra SANEP od 15. do 20. apríla tohto roka na vzorke 2150 respondentov.